Takže ahojte, dneska je to tiež, dneska je to vlastne tiež proste veľkonočné otváranie a je to už po veľkonočné otváranie a teraz tu máme takto ako tiež Kinder Surprise, ale dievčenské. Mne sa zdá, že dievčenské sme ešte nemali v tejto sérii a je to také poveľkonočné, takže prepáčte. Takže tak. Ja to takto vždycky rozbalujem pekne. Ešte to puknem, aby som si nezamastila ruky. A potom bude ešte jedno, ale to jedno bude také prekvapenie. Teda neviem, či to bude dievčenské, ale je to tu na toho veľa. Takže ako prvé, tu máme tento plánik. Je to obyčajný nepotrebný plánik. Ďalej tu máme tento plánik s tými hračkami. Kade ja vypnem svetlo. No, vidíte? Aj druhej strany. Musíme zapnúť. No, asi lepšie. Proste takéto. Ďalej tu máme niečo takéto, čo mi pripomína strašne ruku od toaletného papiera. O, to čo je? A potom je tu niečo takéto. Och, sakra. Neviem, či to vidíte. Mama. Och, bože, proste. Niečo takéto. Má to tu na... Proste... Také, jak keď si lakujete nechty. Viete. Takže také. Potom tu je niečo takéto. Čo už rozbalíme. Aha, dobre. To čo je? Niečo takéto. Vôbec neviem pochopiť, čo to je. K tomuto. Konečne to zaostrilo ináč. A to sa si má takto spojiť a ono to farbí. Vidíte? No ono to farbí. A neviem, či si to nemôžeme tak vyberať. Aha, že nejaké tempery alebo čo. No a máte to tu. Och, sakríš. Takže vidíte, namočíte do vody, zoberiete farbu a kreslíte. Takže takéto to je. Takto to vyzerá. Mám ináč úžasnú kameru. Hej. Namočíme to do vody. Ja mám rybu. Takže to namočím do jej vody. Prepáč, ryba. Kameru si položím. A vlastne si zoberieme nejaký papier. Môže asi aj ten. Vidíte, som mu to prefarbila. A teraz napríklad trebárs na tento kartón. Keď budem farbiť, tak proste takto bude pekne. A to si vždycky dáte takto, zasuniete. To je dzivo. Nie
neviem na čo je toto, ale asi na nič. No dobre, ale každopádne mega. Veľmi pekne to farbí. A vajíčko vždycky také, aké je furt. Obyčajná čokoláda, kvalitná. A toto je super, proste mega. No dobré, takže ja sa s vami lúčim, uvidíme sa v ďalšieho videa a čaute.